Ahojte priatelia kempingu a karavaningu. V dnešnom videu vám ukážem maličký rodinný kemping Janov Dvůr. Nachádza sa v Českej republike, blízko rakúskych hraníc pri Mikulove. Mne cesta z Viedne na Janov Dvůr trvala zhruba nejakú 1 hodinu. Teraz na ľavej strane na mape vidíte, kde sa ten Janov Dvůr nachádza. Je to veľmi pekný kemp vo vidieckom štýle. Kemp sa nachádza v menšej obci Nový Prerov, ale určite ste už zvedaví, ako v tomto kempe vyzerá, tak poďme si ho spoločne ukázať. Tento kemp je zatravnený s ovocnými strommi. Teraz vchádzam do hlavnej časti. Tu sa nachádzajú tiež sociálne zariadenia, pánske, tak ako aj dámske. Po ľavej strane sa nachádza recepcia, ktorá je otvorená od 10. do 20. hodiny. A keď pokračujeme ďalej, tak po ľavej strane vidíte sedenie. Toto sedenie patrí k kuchyni, ktorá je tu otvorená počas každého dňa od pondelka až do piatku. Spolu s hospodou, kde vám načapujú dobré pivko, alebo môžete si dať výborné domáce vínko, ktoré naozaj viem odporučiť. Vyskúšal som tu viac druhov, takže máte sa na čo tešiť. Vychutnať si naozaj viac druhov vína alebo skvelé jedlo, ktoré tu ponúkajú v tejto hospode. Špecializujú sa najmä na miestne výrobky, takže varia z miestnych surovín, ktoré sú tu dostupné v tomto kraji. Tiež pri vonkajšom posedení sa nachádza aj toto malé ihrisko pre deti. A teraz sa presuniem na tú hlavnú časť travnatú pre karavany a pre stany. Hneď po pravej strane môžete vidieť také väčšie ohnisko. Drevo sa dá zakúpiť za menší poplatok alebo nejaký sponzorský dar. Sú tu tieto kozičky, ktoré môžete krmiť. Je to taká menšia atrakcia pre vaše deti. Krmivo sa dá zakúpiť priamo na recepcii. Sú to také maličké granulky. Takže je to naozaj zábava pre vaše deti. A veľmi si to užijú.
Tak aj na tejto stene je napísané, že ako som to spomínal, že za drevo je dobrovoľný príspevok a môžete si zakúpiť na recepcii aj klobásky na opekanie, ak by ste ich nemali so sebou. Na pravej strane od recepcie sa nachádza táto kuchynka. V kuchynke nájdete všetko od mikrovlnky, umývadla, chladničky, nádob na varenie, taniere a veľa iného. Takže táto kuchynka je skôr určená pre ľudí a návštevníkov, ktorí tu prídu stanovať a nemajú toho so sebou tak veľa, tak môžu kľudne využívať túto kuchynku a toto zariadenie tejto kuchynky. Hneď pred touto kuchynkou sa nachádza aj malé posedenie, kde si svoje jedlo, ktoré ste si pripravili, môžete kľudne vychutnať. Taktiež je tu dosť veľa posedení pod ovocnými stromami. My sme tu boli v strede apríla, tak tie ovocné stromy nádherne kvitli, tak to dodávalo nášmu pobytu perfektnú atmosféru. V celom areáli sa nachádzajú prípojky na elektrinu. Ukážem ich zhruba skoro všetky. Tu je hlavná prípojka pre obytné auta a karavany. Po tejto pravej strane je zhruba 5 alebo 6 státi pre obytné auta alebo karavany. Iba tu môžete stáť pri tomto plote s karavanom alebo s obytným autom. Zvyšná časť travnatej plochy je určená prevažne pre stany. V strede kempu sa nachádzajú aj tieto prípojky na vodu. Tu si môžete načerpať pitnú vodu do svojho karavanu alebo obytného auta. Aj vpredu na tejto stodole sa nachádzajú prípojky na elektrinu. A tu predo mnou vidíte tie parkovacie miesta, kde si máte zaparkovať svoje autá. Ste návštevníkmi tohto kempu. Iba tuto na tomto parkovacom mieste môžete parkovať. Tak a pomaličky sa presúvam do tejto stodoly, kde sa nachádzajú sociálne zariadenia. Sú tu aj tieto skrinky na nabíjanie vašich telefónov, tabletov. Môžete si ich zamknúť, je to za poplatok. Za kuchynka s chladničkou je plne vybavená, takže máte tu všetko, čo potrebujete. Je tu aj pračka, táto pračka je samozrejme za poplatok, ale všetko ostatné v tomto kempe je v cene kempu.
Nachádzajú sa tu aj tieto boxy, kde si môžete zamknúť svoje bicykle alebo nejaké cennosti, ktoré máte a nechcete ich nechať napríklad v stane. Tak a teraz vám ukážem sociálne zariadenia. Najprv vám ukážem dámske. Sú veľmi pekné. Nechýba im vôbec nič. Je tu veľké zrkadlo s umývadlami. Je tu umývadlo aj pre deti. Taktiež sa tu nachádza aj toaleta pre malé deti. V dámskej časti sa nachádzajú 3 toalety a 2 sprchy, ktoré si o chvíľočku ukážeme. Veľmi pekné, priestranné, moderné. V dámskej časti sa nachádza aj ten modeľovací pult s detským umývadlom. Vybavenie sociálok je veľmi dobré, sušič na ruky, sušič na vlasy a rebrový radiátor, kde si môžete usušiť svoje uteráky. Tak a na druhej strane sa nachádzajú pánske sociálne zariadenia, sú aj pre imobilných. Taktiež sa tu nachádza pisoár. A 2 sprchy. Jedna pre imobilných s toaletou a tá druhá samostatná sprcha. Tiež ako v dámskych, tak aj v pánskych sa nachádza detské umývadlo, sušiak na vlasy, sušiak na ruky a rebrinový radiátor na sušenie vášho oblečenia v zimnom období. Kuchyňa je otvorená do 8. a hospoda aj do 21. hodiny. Potrzebowała. Nachádza sa tu aj hospoda spolu s reštauráciou. By sme mali zaplatené aj raňajky, naozaj odporúčam. Cena za raňajky je nejakých 210 korún českých, cca 8,50 €. A cena pre deti od 5 do 12 rokov je nejakých 140 korún českých, nejakých 5,50 €. V ponuke mali domáci jablčný a hroznový mušt. Neviem, ako to funguje počas sezóny, ale pred sezónou sme tu boli iba my a ešte jedni poľskí turisti, takže sme tu mali na raňajkách úplný kľud.
Ranný čajíček v tomto nádhernom prostredí je topka. Teraz vám ukážem aj ubytovaciu časť v tomto rezorte. Sú to takéto apartmány, dve na pravej strane a jeden na ľavej strane so spoločným sedením a kuchyňou. Jeden apartmán mali práve voľný, takže vám ho môžem ukázať. Bol to apartmán hneď vľavo. Je tu veľká manželská posteľ. Skriňa ako úložný priestor. Po ľavej strane sa nachádza dve stoličky, jeden malý stôl a pravdepodobne tento gauč, ktorý sa dá tiež rozložiť ako prístielka, a hneď za ňou sa nachádzajú sociálne zariadenia. Nachádza sa tu umývadlo, toaleta a sprcha. Ak sa chcete vrátiť v čase, ako keď ste jazdili k babke na prázdniny, tak určite nezabudnite navštíviť tento Janov dvor. Tak a máme tu peknú nedeľu a vyrážame na výlet do vinných pivníc Vrbice. Je to tiež na Južnej Morave. Dajú sa tam viacero tieto vinné pivničky, kde si môžete zakúpiť ich domáce vínko, alebo ho ochutnať, alebo si niečo zajesť. Tak a už sa nachádzame tu v obci Vrbice. Je to veľmi pekná obec. Nachádzajú sa tu tieto nádherné pivničky. Ešte teraz veľa z nich bolo zatvorených, nakoľko nie je táto vinárska sezóna, ale zvyknú byť otvorené skoro všetky cez tú vinárskú sezónu. Ale aj my sme tu našli zo pár otvorených vinárskych pivničiek, kde sme sa boli pozrieť a niečo sme si dali aj pod zub a trošku sme sa aj osviežili. Nakoľko som šoferoval, tak som si vínko nemohol dať. Nakoľko v Českej republike je tolerancia alkoholu v krvi je 0,0. Takže mal som smolu, ale zobrali sme si nejaké vínko domov na ochutnávku. Nachádzame sa v časti preložené do slovenčiny v Jazierku, kde sa nachádzala aj táto vinná pivnička, kde domáci nám povolili
natáčať ich interiéry a mohli sme sa pozrieť aj dole, kde majú uložené svoje zlato v podobe vína. Tak a teraz vchádzame dole do pivnice, kde majú uloženú časť svojho vína, ktorý tu predávajú. Táto pivnička je vysekaná do pieskovca, ak sa dobre nemýlim. Táto celá oblasť je pieskovcová, takže po stranách môžete vidieť pieskovec. A teraz vám ukážem naozaj to zlato. Majú tu uskladnené aj archívne vínko. Dúfam, že som teraz neprezradil to, čo som nemal, lebo o tomto som sa ich vôbec nepýtal, či môžem natočiť aj túto časť. Takže dúfam, že mi prepáčia, ak budú vidieť túto video. Sa vracali, už sme mali pripravené 2 osviežujúce limonády a dali sme si tiež aj syrový tanier, ktorý tu mali v ponuke. Tak a pomaličky sa vracame do kempu Janov Dvor, kde táto nedeľa nám vyšla naozaj veľmi pekne a ideme sa pobaliť a odchádzame domov. Tak a z dnešného videa je to všetko. My sme zbalení a vyrážame domov smer Viedeň. Tak čaute. Ak sa ti moje dnešné video páčilo, tak nám daj odber a samozrejme nezabudni dať like. A taktiež do komentu nám môžeš napísať, či sa ti to moje video páčilo, alebo či by si navštívil tento kemp Janov Dvor, alebo si tu už bol.